No dobre, čaute. Dobré ránko. Dobré ránko, Marek. Ako pre koho? Takže dáme si ten rýchly break, ten dvojbox, dvakrát exkluzív. Dáme si zatiaľ pozície, neviem koľko nás tu je. Nitra má Kozár Juraj, Spišská Duško Knap, Slovan Mišel, Košice Dávid, Lašo Michalovce Slavo, Poprad Dávid Lašo, Trenčín Dávid, Zvolen Peter Škarba, Banská Bystrica Dávid Lašo, Liptovský Mikuláš Juraj Kocínec, Žilina Juraj Kocínec a Nové Zámky Dávid Lašo. Čiže máme 18:45. Takže môžeme ísť asi aj pomaly na to, neviem, či sme tu všetci. Boxiky máme tu, až nájdeme niečo dobré na YouTube. No išiel by som, ale potrebujem tam 50 odberateľov a mám ich tam zatiaľ 14. Takže tam to asi ešte nerozbehnem tak skoro. Musím to dať do skupiny ešte, aby tam teda ľudia dali tie odbery, aby sme to mohli robiť tam. Ale dneska vidíme komenty, čiže som prekvapený. Takže aspoň niečo. Takže ideme na to, prvý boxík. Mám si hodiť k tebe, tak potom mi povieš, ako. Tak mi pomôžeš s tým nejako. Ale ďakujem ti, Marek. Takže prvý box a začíname goldkou pre Michalovce. Artur Skúda 12/15. Michalovce má Slavo. Aha, tak myslíš, dobre, Marek. Takže ďalej. Tu máme podpis. Podpis je pre Poprad Markus Suchý, level 1. 64/75. Poprad má David. Ďalší je Net Guardians. A to bude modrá prilba. A je to Libor Kašík pre Nitru. 10/20. Myslím, že toto je celkom hľadaná karta. Takže Juraj Kozár pre teba. Môžeš byť rád, čo sme tu našli. No a ďalej tu máme Supreme Materials. Supreme je tmavá prilba. Reklama Typos. A je pre Banskú Bystricu Alex Výhonský 8/15. Krásny peč s kúskom loga. Čiže myslím, že super. Bansku David. Zase si tu niečo vyťahol ako vždy. No, keďže máš skoro polovicu breaku, tak sa ani nemôžeme čudovať. Takže gratulujem ti k tomuto kúsku. Čo na to, Marek, hovoríš? Myslím, že David ti rád posunie asi. Ale asi, jak teda nemáš. A počuješ ma, hej? Že sa rozprávam. Teda počujete ma, aj som sa nepýtal. Nie je tu David, tak nemá nikto písať. Ani Miško asi tu nie je. A ten aj nemá tento break. Tak je tu aj Filip s nami. No dobre. Ideme na druhý boxík. Dobre, dík za odozvu. Čo nájdeme tu? No, už je tu aj Miško. Veď predsa nešlo mi to do hlavy, že ty si tu není.
Takže druhý box, začíname opäť goldkou pre Zvolen, 9/15 za Andrusiak. Pod tým podpis pre Košice, level 1, Matúš Havrila, Košice má David, pod tým, už som vám to asi ukázal, tu budeme mať asi 1/1. Michal Ďubek do Žiliny. 1/1, tak toto je paráda. Juraj Kocinec. To som teda aj nečakal, že tu niečo takéto nájdeme. Čiže super boxík. Áno, lepia sa tie karty strašne. Tak toto je asi najväčšia bomba. Čiže Juraj, gratulujem. To by možno aj Miško zobral. No a pod tým máme Supreme pre Poprad. Juraj Šiška 13/15. Poprad má David, čiže ten bere obidva hity. David, gratulujem, ale tá 1/1 ako myslím, že pecka. Prvýkrát niečo také som vyťahol. Juraj už je ponúka Kašíka. Čiže celkom dobrý dvojbox, myslím. Môžeme byť celkom spokojní. Škoda, že nejaké jedno UM-ko nám to nespadlo. Ale myslím, že môže byť. Takže to bol taký rýchly break. A máme tam vlastne potom vypísaný ten premium. To by mal záujem. Mali by sme to tak okolo štvrtka otvoriť potom. No potom som preč od štvrtku celý víkend. Takže sa nebude dať. Takže gratulujem vám k týmto kartám. Fakt táto jedna jednotka, super. Marek, aj ty sa dáš teda. Večer nech sa vám ešte darí. Čaute.